Čaute ľudia, vítam vás u nového videa na Gogovom Brawl Starse. Včera sme si pušli Meg na rang 25. To bol akože špeciál za 5 odoberateľov a tento raz sa už môžeme vrátiť k nášmu konkrétnemu plánu, čo sme chceli pušnúť všetkých brawlerov na rang 20. A teraz by som extrémne rád Dynamajka. Toto. Není tu hot zone. Nevadí. Ale môžeme skúsiť Brawl Ball. Ináč môjho kamaráta pozvem. Dobre. OK. Takže. OK, tak tu máme El Prima Lily a najskôr som začala s hádzaním dynamitou na ostatných, ale teraz ma tu prekvapila Linina, hodil som na ňu abilitu, ktorou som iba pomohol superom, aby dokázali streliť gól, čo sa bohužiaľ stalo. A chceli sme im dať odplatu. El Primo to odkopol a potom to na nich hodil dynamit. Tento raz sa to podarilo. Lopta bola blízko ich brány, ale neboli sme na ihrisku. Skočil na nich Edgar, ale Frank to dokázal kopnúť a prehrali sme. No bohužiaľ som to prehral, ale no máme jedno. Tak môžeme akože tak poďme do toho. Tam je iba ten Gale. Potom sme si dali ďalšiu hru, kde sa mi už viac zdarilo, lebo viac som ich triafal a abilitu som mal tak rýchlo a ešte, že ten El Primo akože tak zle dopadol. Chcel spraviť tentoto. Som sa trošku zdržal. Lopta bola presne v strede, keď tu na El Primo došiel, ale nebol až taký rýchly a trafil som ho. Druhýkrát som ho ešte trafil raz. Toho Barelyho som netrafil. Gala som trafil, potom použil svoju abilitu, ale ja som ho dal. Tu má El Primo killov, tak som to radšej odkopol. No dobre, som to odkopol pekne. Toto spravila pekne Shellyna, že využila ability. To bol El Primo, skoro dal gól, ale ja som tú loptu zobral. A bežali sme do rýchleho protiútoku. Teda som sa snažil vystreliť, ale ten Gale použil abilitu. Už bežali streliť gól, ale Edgar našťastie bol v správnom čase na správnom mieste. Ale Gale ho dal, lebo ho odfúkol. Potom nadal Barley, ale Shellyna tiež už mierila do rýchleho protiútoku. Vlastne nemám aj tú Star Poweru. A dala gól. Gale. Tu som sa snažil spraviť Dyna Jump. A tu na nám El Primo dal gól. A potom sa snažili znova ísť do protiútoku, ale tento raz sa im to nepodarilo. Perfektne Shellyna spravila abilitu. Teraz som sa im snažil pokaziť toto, ale Shellyna dala gól. Takže sme vyhrali. Vyhrali sme, máme box. Máme box.
Dobre, takže musím to dynamite. Dobre, a ktorú gažetu si dám? Neviem, 2000. Čo to si nechám? Musím vylepšiť toho Spajka na 11. Tak sme asi čakali, dobre. Ale poďme hrať ďalej. Počkaj, nie. Niečo za toto. Toto. Knockout. Teraz niekto ešte padol. Tu som sa znova snažil spraviť Dyna Jump. Strieľal som po tej Piperi, aj som ju killol. Lenže ten Mortis bol lepší a snažil sa streliť. Napokon ma dal Rico, ale tu na Spike perfektne spravil svoju strelu. Ale teraz dobre, trochu zakempil. A potom na neho sa snažil Rico strieľať do steny, ale strieľal iba do steny. Potom sa snažili na seba zaútočiť. Už sa začína zóna. Tento raz aj na boku hodil po ňom svoju abilitu. No dobrý nápad, hoď na jeho tú abilitu. Ale netrafil sa. Daj si kaktus? Tak toto bolo akože... A tak to sme... Kedy? Okelu. Yes. Áno, pekne. No tak toto sme v kľud. To čo je? Nakoniec sme bohužiaľ prehrali. Ale to nevadilo. Tak možno ešte jednu hru dáme, ale tak toho Dynamite pušovať nebudem. Melody som chcel. Melody. Akože moji obľúbení hráči sú toto Meg, Melody a tento Crow. Teraz som sa snažil utiecť
Som je El Primo. Sejal som potom El Primovi, na ňom sa ľahko nabíjala abilita, respektíve tie notičky. Ale tá Emza tu nám mala abilitu. Gadgetu si použila a perfektne nás toto dala. Respektíve cez toto. Tak toto už dala aj Gayla. Bola niekde v trave. Tá Emza. Mám 3 ultimátky. A snažil som sa po nej strieľať. Ale použila gadgetu a moc sa mi to nevydarilo utiecť s abilitou. Tak sme prehrali kolo. Čo ma to, jak sme mohli prehrať? Ešte, že mám tu starpaverku. Mal som za ňu vyhrať. Ten je Primo na ňu. Aj túto hru sme zasa prehrali. Ale nevadí. Na úce to možno bude lepšie. Tak si otvoríme ten Megabox. Otvoril som si Megabox. Čo tam asi bude? 7 vecí máme. Boli tam 6 dablery. Na skin. Ale má to byť niečo dobré. Toto si equipnem. Kamo, tak toto bol extrémne lucky Megabox. Wow. OK, akože good. Dáme si tento ešte Megabox bol mega dobrý. A Lorin a končíme potom. Wow. To je mega dobré. A potom končíme. Takže. Dobre. Dobre, tak sa s vami lúčim. Chcel som ten Megabox otvoriť na konci, ale toto bolo brutálne. Ešte pozriem freebičko. Alebo dáme ešte jednu hru. Tak, to si aj potom otvorím akože. Wow, dobre, to je ten skin na Emzu, 3000 coin, no pekne. Dobre. Tak, ďakujem za pozornosť, lúčim sa s vami. A čus.